Pánovi, amen? Je to zberka. Konečne už som sa nevedel dočkať, že on to tak dlho preťahuje vždy, že toľko rozpráva o peniazoch. Už som mu chcel ukázať, aby už prestal, lebo však ja mám ešte prichystané o peniazoch, takže... Nie, srandujem. Som rád, že som tu, som rád, že znovu tu môžem stáť a môžem k vám prehovárať. Verím, že Boh dnes bude hovoriť. Priprav sa na to a ja ešte predtým, než začnem, naozaj, ak máte mobily, tak ich vypnite, prosím. Dnes bude veľmi dôležité slovo pre váš život, takisto pre môj život. Boh vždy prvorade hovorí ku kazateľovi a potom to ide ďalej, amen? Takže jak začať dnešný deň? Ja chcem začať s jedným takým malým vtipom. Amen? Halleluja! Takže počúvajte, ja som počul tento vtip a ja som sa dobre zasmial. Počúvajte, jeden taký mladý, tak jak Pavlík asi, má rozhovor s Bohom a pýta sa Boha: Bože, koľko je u teba 1 000 000 rokov? Počúval si to, Simona? Koľko je u teba 1 000 000 rokov? A Boh mu odpovedá: Syn môj, 1 000 000 rokov u mňa je jak u teba 1 sekunda. Pozerá, hovorí: dobre, Bože, a koľko je u teba 1 000 000 eur? A Boh hovorí: u mňa je 1 000 000 eur, jak u teba iba 1 cent. A tak tento sa prekvapí a potom sa tak odváži a povie: Bože, môžeš mi dať taký 1 cent? Ešte to není koniec. A Boh mu odpovie. Čiže on povedal: môžeš mi dať aspoň 1 ten cent? A Boh mu odpovie: áno, počkaj za sekundu. Rozumiete? Čiže až za 1 000 000 rokov. Ja som sa tiež veľmi zasmial, je to veľmi dobrý vtip. A už som to povedal pár ľuďom. Takže áno, môže počkať, môže... Ale čo s tým vlastne, áno? Že niekedy úplne Boh ináč premýšľa, iné hodnoty má, než my ľudia. My ľudia máme úplne niečo iné, ale Boh úplne nejak ináč premýšľa. A dnes vlastne o tom bude aj celá táto kázeň. Jak teba vidí Boh? Jak vidí teba, jaký si v Božích očiach? Amen? Chcete to vedieť? Amen. Povedz, chcem vedieť. Jak ma Boh vidí? Tak dobre počúvaj. Celé toto, čo sa tu stretávame, celý náš kresťanský život je vlastne o tom, jaký máme vzťah s Bohom. O tom je to všetko. Je to o Ježišovi. Toto, že sa tu stretneme, že chválime, to je všetko pre Ježiša. Áno, ale tvoj osobný vzťah, tvoj osobný vývoj kresťanský je o Ježišovi. O tom vzťahu s Bohom. Čím bližší vzťah máš s Bohom, tým viac ťa Boh môže posúvať. Tým viac ťa Boh môže používať. Tým viac do teba môže naliať a staneš sa nádobou, z ktorej ľudia a národy budú čerpať. Ale potrebuješ na to vzťah s Bohom. Potrebuješ na to naozaj skutočný, a ja sa nebojím to povedať, intimný vzťah s Bohom. Takže, ako získavame ten vzťah s Bohom? Ako získavame vzťah s Bohom? Čo si myslíte? Božie slovo. Modlitba, čítanie slova, možno, jak ešte? V chválach. Áno, všetko pravda. Ale dnes pochopíš, ako vstúpiť do skutočného, blízkeho vzťahu s Bohom. Amen. Vieš, náboženstvo nám hovorí: očisti svoj život. Buď čistý. Buď úplne bez hriechu.
čím viac budeš čistejší, tým bližšie prichádzaš k Bohu. Toto hovorí, počúvajte ma, toto hovorí náboženstvo. Toto nehovorí Boh. Že sa pýtaš, čo tento tu teraz rozpráva? Áno, náboženstvo ti toto hovorí. Chcem ti povedať, hneď na začiatku. Skutočný a dobrý vzťah s Ježišom. Dajte mi tam Ježišovú fotku. Skutočný vzťah s Bohom sa získava skrze tohto. Skrze Ježiša Krista. Skrze Ježiša Krista. Prečo to hovorím? Ty človek, ako osoba, si stratil ten kontakt s Bohom. Osoba, tvoj človek stratil úplne, jak to povedať, česky to poviem, neviem to slovensky, veškerý. Všetky, jak sa to povie? Všetok vzťah s Bohom. Ale za to, že tento, neviem, či takto vyzeral, ale možno bol podobný, turínske plátno, nejak hovorí, že možno podobal sa tomuto, ale skrze tohto si mohol znovu vstúpiť do skutočného vzťahu s Bohom. Čo to znamená pre môj život? Ak chceš prichádzať k Bohu, tak neprídeš jedine skrze Ježiša. Čo to znamená prísť skrze Ježiša k Bohu? Aby si priznal tú obeť, ktorú on urobil za teba. Ak túto obeť nepriznáš a budeš sa ďalej snažiť očisťovať a žiť úplne dokonalý správny život, bez neho sa ti to nikdy nepodarí. Nikdy v živote sa ti to nepodarí. Bez Ježiša Krista. Prečítajme si, ja som to chcel neskôršie, ale poďme do toho. Ján 14:6. Opačne, naspäť, nie tam. Nemaj stres, tam na tú knižku. Tam. Evangelium podľa svätého Jána, tuto klikni. Nie tam. Nevadí, ja to tu mám, prečítam vám to. A Ježiš mu povedal, ja som cesta i pravda i život. Nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. Prečo prišiel Ježiš? Aby obnovil tvoj vzťah s Bohom. Možno sa ti to dá otrepané, ale táto vec, keď to pochopíš, že on chcel obnoviť tvoj vzťah s Bohom, tak ťa vyslobodí. Vyslobodí ťa z veľa vecí. Z veľa vecí ťa vyslobodí. Počúvaj, ja vidím ľudí, ktorí sa na silu snažia byť dokonalí. Ešte toto odhodím, ešte hento odhodím, ešte toto odhodím. A Boh skrze to vyleje na mňa nejaké veľké požehnanie, budem nejaký prorok, alebo nejaký neviem čo. To nie je pravda. To nie je pravda. Prečo? Lebo slovo nám hovorí, že my nie sme spasení skrze naše skutky, ale skrze milosť. Skrze milosť a skrze vieru. Nie skrze tvoje skutky, že ty si dobrý. Teraz nepochopte ma zle, nehovorím, že sa nemáš byť ten, ktorý ide za Bohom, ale najprv priznaj si tú obeť, ktorú Ježiš urobil na kríži za teba. Pochop v plnosti tú obeť a potom, ak prídeš Bohu, ak prídeš k Ježišovi, tak je to úplne o niečom inom. Je to úplne o niečom inom. Veď Ježiš zomrel za
nielen za teba, za celý tento národ. Ak ty pochopíš túto vec, obeť Ježiša Krista na kríži, tak ťa to oslobodí. A poviem ti, z čoho ťa to oslobodí. Oslobodí ťa z toho, že ty prestaneš pozerať na druhé hriechy. Ty prestaneš tieto veci robiť. Prečo? Lebo ty vieš, že krv Ježiša Krista očistuje od každého jedného hriechu. Amen. Poďme, ukážeme si jednu vec. Čo sa deje, ak nerozumieme dostatočne tej obeti Ježiša Krista? Čo sa deje, jakí sme vtedy ľudia? Ja som si tu niečo pripravil pre vás. Pavel, prosím ťa, poď. Ide spať, Pavel. To je chujové pomazané pyžamo. Láši koráč. Počúvaj ma. To je náš jak doma. Ak nechápeš dostatočne obeti Ježiša Krista, prejdeš nejaký kúsok cesty s tým, že sa budeš snažiť úplne očisťovať svoj život. Prejdeš nejaký kúsok cesty. Ale boli ste tak už, že čím viac ste sa snažili byť čistí, tým viac ste do toho padali. Ja som tak miliónkrát bol. Ale počúvaj ma. Počúvaj ma, čo sa stalo. Ja prichádzam pred Bohom, hovorím, Bože, ja som taký hriešný. A neviem, všelijaké hriechy, ktoré existujú, mu vymenujem. A viete čo, nemám aj tak žiadny pokoj. Nezískavam ten pokoj. Hoci idem na modlitby, idem, klachnem si a som tam možno hodinu, ale nemám žiadny pokoj. Stalo sa vám to? Zbytočne mu prídeš a povieš o svojom hriechu. Zbytočne si na modlitbách, možno ideš niekde do lesa a tam sa modlíš na kolenách, ale stále necítiš za tým ten taký pokoj, že ti bolo odpustené. A stále sa cítiš takýto. Ja som si chcel nalepiť nálepky sem, ale nenašiel som to. A počúvaj. Keď pochopíš dostatočne, čo Ježiš na teba urobil na kríži, pozri sa, čo sa stane. Sa staneš čistým. Ježiš, to, čo ty si žil, ten tvoj zlý život, tie tvoje hriechy, Ježiš všetko zobral na seba. Ty si spravodlivý skrze Ježiša Krista. Skrze obeť Ježiša Krista. Nie skrze tvoje skutky. Pochop to, prosím ťa. A vieš čo? Potom nebudeš žiť život depresie. Mnoho kresťanov nežije takým spôsobom, že úplne sú takí zdeprimovaní, zdeptaní zo svojich hriechov, lebo sa snažia žiť čo najčistejší život, ale vždy padajú do hriechov. A ja som hriešný a snažím sa, až nakoniec vieš čo? Už nemáš absolútne žiadnych síl. Už nemáš síl a povieš si, nie, ja už to nedokážem. Ja už radšej skončím s tým. Radšej už neprídem ani do zhromaždenia. Tam sú všetci svätí. Ale ja som taký hriešný. Počuješ ma? Ježiš zaplatil. Ježiš vymenil
vymenil tvoju odev. Pozri sa, jak čisté biele vyzeráš pred Bohom. Takto ty vyzeráš pred Bohom. Takto čistý biely. Lebo si prijal si spasenie, prijal si vieru skrze Ježiša Krista. Táto jedna vec sa stala, keď ty si povedal cez svoje ústa Ježišu, ja verím, že ty si zomrel za mňa. Ja verím to, že ty si sa obetoval za moje hriechy. Tú chvíľu, tú všetku špinu, ktorú si mal, Boh zobral z teba a dal ti takéto biele rúcho. Amen. Ja zostanem v tomto, budem kázať v tomto ďalej. Áno, mama ma pozná. Teda by strestal, kde pašťo. Rimánom 8:1-10. Poďme si to ešte potvrdiť. Už mi je teplo. Vyťahni to, daj toto na stoličku. Ešte tam mám niečo. Rimánom 8, 8. kapitola. Budeme čítať celý týchto 10 veršov. Počúvajte, dobre, nemusíš to označovať. Počúvaj, ak to nemáš Bibliu. A tak teraz, už nie je to nejakého odsúdenia tým, ktorí sú v Kristu Ježišovi, ktorí nechodia podľa tela, ale podľa ducha. Lebo zákon ducha života v Kristu Ježišovi, počúvaj, ma oslobodil od zákona hriechu smrti. Lebo to, čo bolo nemožné zákonu, nakoľko bol slabý skrze telo, to vykonal Boh pošlu svojho syna v podobnosti tela hriechu a príčinou hriechu a odsúdil hriech v tele. Aby bolo naplnené právo zákona v nás, ktorí nechodíme podľa tela, ale podľa ducha. Lebo tí, ktorí sú podľa tela, myslia na veci tela. A tí, ktorí sú podľa ducha, na veci ducha. A teraz si hovoríš, ktorí ľudia sú to? Dojdeme na to. Lebo myseľ tela je smrť, ale myseľ ducha je život a pokoj. Pretože myseľ tela je nepriateľstvom naproti Bohu. Lebo sa nepodriaďuje zákonu Božiemu. Lebo sa ani nemôže podriadiť. A tí, ktorí sú v tele, nemôžu sa ľúbiť Bohu. Počúvajme teraz ďalej, o kom tu hovorí. Pozri sa tam. Kde som to? 9. Ale vy, to ste vy. Nie ste v tele, ale v duchu. Akže duch Boží prebýva vo vás. Ale ak niekto nemá ducha Kristovho, ten není jeho. Celý tento verš, čo sme doteraz čítali, bolo o tom, že ty si kresťan. Ty máš ducha Kristovho. Prijal si Ježiša. Prijal si Ježiša. Tak máš ducha. Amen. Duch Boží prebýva vo vás. Ale ak niekto nemá ducha Kristovho, ten není jeho. Kto nemá ducha Kristovho? Kto ho neprijal? Ten, kto neprijal Ježiša. Ten, kto neprijal tú obeť na kríži. Ten nemá ducha Kristovho. A teraz mi hovoríš, a čo teraz, môžem hrešiť? Môžem si robiť, čo chcem? Pravda, že nie. Ale ak miluješ Boha a ideš za Bohom, tak automaticky nebudeš konať hriechy úmyselne. Ale sú hriechy v tvojom tele, s ktorými si priviazaný. A nedokážeš sa z toho vyslobodiť. Ja ti chcem povedať a pozbudiť sa. Nebuď z toho taký deprimovaný. Nebuď kresťan deprimovaný. Depresia. Áno, stresy. Nebuď kresťan v stresoch, lebo za teba, za ten tvoj nevyslobodený hriech, ktorý sa nachádza v tvojom tele, bolo zaplatené. Tvoja viera je veľmi dôležitá Bohu. Poďme Rimánom 7. Zase si mimo.
Tam, čo som ti napísal, čo je. Od 14. Počúvaj, lebo vieme, že zákon je duchovný, ale ja som telesný, predaný pod hriech. Veď Boh vie o tebe, že v tvojom tele sa nachádza ten hriech. A ty si k tomu predaný. Počúvaj ma. A teraz zistíš, či si sa tak už niekedy cítil, jak sa cítil, a viete, kto to píše? Pavel. Lebo čo robím, neuznávam. Stalo sa ti to už niekedy? Lebo nerobím to, čo chcem, ale činím to, čo nenávidím. Stalo sa ti to už? Že napriek tomu, že to nenávidíš, napriek tomu to vykonávaš. Kto to robí? Tvoj duch to robí? Nie, tvoje telo to robí, tvoje telo to vykonáva. Počúvaj, ale ak činím to, čo chcem, čo nechcem, súhlasím so zákonom, že je dobrý. Vieš, prečo Pavel súhlasil so zákonom, že je dobrý? Lebo skrze zákon Boží spoznal, že je hriešný. Keby nebolo zákona, tak by nevedel o hriechu. Keď ti nepoviem, že zlé je kradnúť, tak nebudeš vedieť o tom a budeš kradnúť. Ale pokiaľ budeš mať zákon, že je zlé kradnúť, tak už budeš vedieť, že to je zlé. Poďme ďalej. A tak teraz už nerobím toho ja, ale hriech, ktorý prebýva vo mne. Lebo viem, že neprebýva vo mne, to je v mojom tele, dobre. Lebo chcenie leží pri mne. Koľkokrát si chcel spraviť dobre. A leží to takto pri tebe, je to na tvojej mysli. Vieš, čo máš spraviť, ale nespravíš to. Ale robenia dobrého nenachádzam. Lebo nečiním dobre, ktoré chcem. Ale to zlé, ktoré nechcem, to robím. Ale ak činím to, čo nechcem, nerobím to už viacej ja, ale to robí hriech, ktorý prebýva vo mne. Dobre, stačí, daj mi 25 tam, posun to. Počúvaj, skrze toto všetko ďakujem Bohu, skrze koho? Skrze Ježiša Krista, nášho Pána. Pavel pochopil, že on nemôže byť sám od seba vyslobodený. Že on potrebuje prijať obeť Ježiša Krista. On to za teba urobil. On vymenil tvoj hriešný život. On zobral tvoje hriechy na seba. A teraz ten boj, ktorý sa v tebe odohráva, viem, že je silný, viem, že ťa to trápi. Ale prosím ťa, prídi s ním pred Ježišom. Prídi s ním pred Ježišom a on to dokáže zobrať. Kto dokáže byť vyslobodený? Ten, koho syn vyslobodí. Nie ten, koho pastor vyslobodí, ale koho syn vyslobodí. Amen? Amen. Dobre. Prosím vás, snažme sa nad týmto premýšľať. Snažme sa nad týmito vecami premýšľať, aby sme sa neobviňovali tak za hriechy, ktoré sú v našich telách. Je to v tvojom tele. A nehovorím, aby si nedal do poriadku tieto veci. Necháp ma, prosím ťa, zle. Ale nemyslí si, že čím viac sa ty budeš snažiť, tým viac Boh bude k tebe bližšie. Absolútne nie. Ty, ten hriech, ktorý sa snažíš dať preč, ty ho naozaj musíš vybiť na kríž. A to znamená priniesť to k Ježišovi. Lebo koľkokrát si sa snažil, koľkokrát to bolo také, že už to dokážem. A padol si do toho, potom sa ti to tak znusilo všetko, dostal si taký znechutenie, áno, nechcel si prísť do zhromaždenia. Hovorím týmto ľuďom, ktorí toto prežívajú teraz. Viem, že táto kázeň nebude pre všetkých. Viem, že toto je pre niektorých ľudí tu. Tak ťa prosím ťa, neobvinuj sa za to. V Božích očiach, vieš čo si? Krásny. Si šumný. A vieš prečo? Lebo Boh ťa miluje. Ale nenávidí tvoj hriech. Boh ťa nikdy nebude nenávidieť.
Boh ťa miluje. Prečo ináč by poslal Ježiša Krista? Na čo by ho sem poslal? On chce, aby si dal áno do poriadku život, ale skrze Ježiša Krista. Nikto nepríde k Otcovi, len skrze Ježiša. Ďalšia vec, ktorú chcem povedať, sa mi aj sníval jeden sen. Prečítajme si ale najprv Rimanom 12. kapitolu, 3. verš. Druhá vec, ktorej ľudia sú znovu v depresiách. Máme? Kde sme to? 12.3. A preto všetko, čo ste... Není to dobre. Rimanom. Tam je 12. Áno. Lebo hovorím skrze milosť, ktorá mi je daná, každému, kto je medzi vami, aby nemyslel vyššie na to, čo treba myslieť, ale aby myslel tak, že by rozumne myslel. Každý podľa toho, ako jednému, každému Boh udelil mieru viery. Čo to v našich životoch znamená? Veľakrát sme deprimovaní. Lebo nedokážeme prísť alebo urobiť také veci, aké máme v mysli. Nedokážeš to urobiť. Pozri sa. Ty za to, že sa stal kresťanom, nijak za to nemôžeš. Boh si ťa priťahol. Prečo? Lebo On dáva mieru viery. On ti dal vieru k tomu, aby ty si spoznal Boha. On ti dal vieru k tomu, aby si dnes tu sedel na tomto mieste a počúval Puja. Slovenský Kristián Rafael. Takže nemôžeš ty za to sám. Boh si ťa priťahol a keď si ťa On priťahol, tak má s tebou plán. Ak toto pochopíš, tak budeš vidieť, že Boh má plán v každom živote. Vieš prečo? Najľahšie proroctvo, ktoré môžeš podať človeku, keď už nevieš, čo máš povedať, tak povedz mu, Boh má s tebou plán. Lebo je to pravda. Boh mu dal vieru, Boh si ho priťahol a on vie prečo. Amen? Dobre, zostaneme pri tomto verši a ukážeme si druhú vec. Videl som jeden sen. Počúvajte ma teraz. Videl som jeden strom taký mohutný, taký starý strom a druhý strom taký tenunký, taký jak keď sa ja a Citron postavíme sem. Takže tak si to nejak predstavte, áno? A na tom veľkom strome, na tom mohutnom, bolo veľmi malé, až dokonca hnilé jablko. A na tom tenkom strome, čo malo také tenké konáre, bolo veľké, obrovské jablko. Ale až tak, že sa ten konár tak prelámal, až som si myslel v tom sne, že sa to zlomí. A teraz čo? Hovorím, Bože, Boh mi dal hneď aj výklad a dnes to chcem ukázať. Pavel, prosím ťa. Pavlík. Iba to držte, nič nerobte. Toto je, pochopili sme, toto je ten tenký strom. Toto je Pujo. Toto je Citron. Ten hrubý.
Počúvaj. Prečo tu mám vypadnúť? Máme tu jablčko. Dobre. Čo si myslíte, čo sa stane, ak položím toto celé jablko na tento malý úzky konár? Zlomí sa to? Keď to položím sem, bude to držať. Drží to. Je to takto správne, ne? Ale takto to není správne. Dobre, počkaj, urobíme to tak, že naraz to spravíme. Mám ešte jedno jablko. Takže prosím ťa, nedávaj si to, iba si to tak drž nad tým, hore. Drž si to takto, áno. Aj ty si to nad tým takto drž. Áno, dajte to tak, aby to videli ľudia. Trošku vyššie. 3, 2, 1, teraz. Dobře, ďakujem. Prečo sa to prelomilo? Slávy bol, Ďakujem vám. nemal dostatok vody. Môžeš si to zebrať, áno. Teraz si prečítame ešte raz tento verš. Lebo hovorím skrze milosť, ktorá mi je daná, každému, kto je medzi vami, aby nemyslel vyššie na to, čo treba myslieť, ale aby myslel tak, že by rozumne myslel, každý podľa toho, ako jednému, každému Boh udelil mieru viery. Niekedy vypadáme ako tento konár. Niekedy sme ako toto. Ale strašne chceme robiť veľké veci. Strašne chceme prinášať veľa ovocia. A keď to nepríde, tak sme z toho smutní. Prestaneme dôverovať Božiemu slovu. Lebo to neprichádza. Áno, Boh hovorí, že budeš vkladať ruky na chorých a chorí sa budú mať dobre. Ale ty to už chceš teraz. Nedávaš Bohu čas na to, aby z teba mohol urobiť toto. Daj Bohu čas na to, aby toto z teba spravil. A potom, keď budeš toto, tak neboj sa, Boh na teba navisí toľko ovocia, že aj keď budeš jak citrón, aj tak to bude pre teba také. Ale unieseš to. Amen. Vieš, Boh preto ti nedáva, lebo by si sa zlomil. By si to neudržal. Nezvládol by si to. Viera je proces. Tvoja viera sa stáva procesom. Čím viac budeš bližšie k Bohu, tým viac tvoja viera bude rásť. Tým viac budeš silnejší. Možno teraz nemáš vieru na to, aby si položil ruky na niekoho, aby ten človek uzdravil. Napriek tomu to spravíš a nič sa nestane. Čo potom? Božie slovo nemá pravdu. Ale pochop, že si takýto slabý konárik si. Preto potrebuješ budovanie. Potrebuješ chodiť na biblické a na tieto veci, aby si mohol byť budovaný. Nerobíme to zbytočne. Robíme to pre tvoje dobro. Rozumieš tomu, čo teraz hovorím? Zvinime, prosím, ruky tí, ktorí naozaj mi chápu. Nebudeš deprimovaný, ak vyčkáš. Jedna z Božieho charakteru je tá, že Boh je trpezlivý. Buď aj ty trpezlivý. Ak nebudeš trpezlivý, tak dopadneš zle. Buď trpezlivý a očakávaj na Boha. Ja si myslím, že toto je to skutočné očakávanie na Boha. Trpezlivosť. Tvoja trpezlivosť je skutočné očakávanie na Boha. Nie je to, že keď niečo cítime, alebo keď niečo vnímame. Ale tvoja trpezlivosť je skutočné očakávanie. Tam ukazuješ, že ty očakávaš na Boha. Samozrejme, potrebuješ tomu dôveru. Dôveru Bohu.
Bohu chcem povedať, že veľmi záleží na tom, čo vidíš. Čo vidíš pred sebou. V Biblii je až 7-krát zmienené o tom, keď Boh hovoril, čo vidíš. A je veľmi dôležité, aby si udržal svoju víziu. Aby si naozaj držal si to, čo vidíš. Pamätáte sa na... Ktorý to bol? Abraham. Abraham dostal zasľúbenie. Aj keď bol bez potomkov, Boh mu povedal, tvoje deti, rozmnožím ťa ako piesok. A ak dokážeš spočítať hviezdy na nebi, toľko bude z teba národov, toľko detí ti dám. Ale Abraham nedostal nič, nevidel to. Počas celých svojich rokov nevidel to. Nevidel to množstvo, čo mu Boh povedal. Ale v duchu to videl. A veľmi ma zaujímalo, prečo Boh hovorí, prečo Boh pripomenul hviezdy a piesok. Rozmýšľali ste už niekedy nad tým? Nielen to. Áno, nedá sa to spočítať, ale nie len kvôli tomu. Hviezdy, počúvaj. Keď Abraham išiel večer, tak videl hviezdy. A tá vízia, ktorú mu Boh povedal, tá bola stále večer pred ním. On nestratil tú víziu. A keď ráno vstal a išiel po piesku, znovu nestratil víziu. Znovu tam videl to požehnanie, ktoré Boh mu zaslúbil. To isté chcem, aby si ty bol. Boh ti zaslúbil dobrý život. Boh ti zaslúbil dobrú službu. Možno teraz to nevidíš, ale prichádza to. Prichádza ten posun, keď ťa Boh bude chcieť posunúť do vyšších úrovní. Ale zostaň v tom, že ty vidíš to, že áno, toto sa stane. Poviem vám svoju víziu. Ja vidím, že budem kázať pred miliónmi ľuďmi. A vidím veľkú cirkev. Táto cirkev nezostane taká. Udržme si tú víziu. Udržme si to, že chceme prinášať ľudí do kráľovstva Božieho. Mám víziu vybudovať krásne centrum, kde bude cirkev, kde budú služobníci spať. Ale chcem, aby sme si udržali. Toto je moja vízia, ty si udrž svoju víziu. Neber mi moju víziu. Prinajmenšom sa môže spojiť so mnou, ale neber mi ju, prosím. Je veľmi dôležité, čo vidíš. Počúvaj. Možno všade okolo seba, okolo tvojho okolia je všade negativita. Taká, nemáš dobrých priateľov, všetci ťa odhovárajú a všetko je také nesprávne. Áno, ešte toto som chcel spomenúť. Duch Svätý je dobrý. Jeden človek malej cirkvi sníval o tom, že bude stáť pred tisíckami ľudí. Pred tisíckami. Nová cirkev, podobne niečo jak ja. Nová cirkev, všetko vybudované, sami si postavili. Takúto víziu mal. A nedaleko od neho, v druhom meste, bola taká veľká cirkev. Bola takáto. A on tam pravidelne chodil. A potom išiel raz okolo jedného hotela a videl ten krásny hotel a to všetko a Boh mu neukázal tie plány. To všetko, jak on si predstavuje, tak naozaj luxusne tú cirkev. On mal staré auto a môžete vedieť, že tak chudobný bol, že nemal ani na to parkovisko zaparkovať pred tým hotelom. Ale viete, čo robil? Zaparkoval ďalej, išiel na lavičku, sedel a sníval. Jak krásne si postavím svoju cirkev. Jak mnoho ľudí tam bude chodiť a budú autobusy a budú prevážať ľudí a ľudia budú šťastní. Za 20 rokov sa mu všetko splnilo. Všetko do detailu sa mu splnilo. Prečo? Nestratil tú víziu a išiel za tou víziou, ktorú má pred sebou.
Možno ty už strácaš tú víziu. Ja ťa dnes chcem pozbudiť. Nepozeraj na to, aký život teraz vedieš. Pozeraj na tú obeť. Príjmi tú obeť Ježiša Krista a tá ťa posunie ďalej. Tvoja viera ťa posunie ďalej, nie tvoje skutky. Tvoja viera ťa posúva ďalej. Amen? Bola raz jedna žaba. Žabička. Bola jedna žabička a mali také malé jazierko. Ona bola veľmi šťastná. Ona hovorila, ja mám všetku vodu sveta. A plávala si a dozadu a plávala a všeličo. Skákala v tej vode. A tu bola taká žabička, familia žabička. A žabacia familia. Áno. A počúvaj. A potom niečo prišlo, vypustili do toho malého jazierka nejaké chemikálie a tá voda sa pokazila. Ako, jak sa to povie? Otrávila sa. A táto žabacia rodina vedela, že už nemôžu viacej plávať v tejto vode. Áno, v tejto otrávenej vode. A tak sa presťahovali. Začali sa sťahovať z jedného miesta na druhé, až prišli, počúvate ma kde? Atlantickému oceánu. A tam videli, jakú veľkú vodu majú. Čo s tým chcem povedať? Že ona, tá malá žabička, si myslela, že má všetku vodu sveta. Ale až keď uvidela skutočne, čo sa nachádza vo svete, až vtedy otvorila oči. Možno si myslí, že to, čo máš, že to je všetko. A bojíš sa snívať o väčších veciach. A ti chcem povedať, je tu viac pre teba. Je tu viac pre teba v mene Ježiša Krista. A dokážeš ísť za tým, ak nestratíš svoju víziu. Nemáme také usmerenie naše vízie, také, že my máme takú malú cirkev a nám to stačí, to je dobré, som má rodina. Nie! Môžeme mať väčšiu cirkev, viac toho môžeme mať a Boh ti to chce dať. Amen? Zatlieskajte Bohu. Hovorím, že posun prichádza, s týmto už budem končiť. Posun prichádza. Boh nás chce posunúť do väčšieho levelu. Do úplne úžasnejších vecí. Ja tomu verím, som na to o tom 100% presvedčený, že Boh pracuje na každom jednom z nás. Teraz úplne takým zvláštnym spôsobom. Prosím ťa, začni to vnímať. Možno ty, ktorí si teraz tam vzadu, alebo ja neviem, ktorý si o sebe možno myslí, že ty to nedokážeš, ja na to nemám. Áno, už sa to nedá a nedá. Ti chcem povedať jeden príbeh. Jakub, poznáme Jakuba? Jakub sport kliša, on upravuje auta. Kuba. Počúva, nie, Jakob. Jakob už bol v tom stave, že už mal zomrieť. A poznáte jeho syna Jozefa. Jozef žil v Egypte, bol druhý najväčší po faraónovi. Mal všetko bohatstvo a tak. A jednoho dňa, keď už jeho otec zomieral, povedali Jozefovi, že jeho otec už zomiera. Tak on priviedol svojich synov, počúvaj ma teraz dobre, priviedol svojich synov, neviem, jak sa presne volali, Manzes a ten druhý, to je jedno. Priniesol ich tam pred otcom a jeho otec mu povedal, že ich chce požehnať. Viete, požehnanie v židovskom národe z pravej ruky prichádzalo na staršieho a z ľavej ruky prichádzalo na toho mladšieho. Lebo prvorodený mal dostať väčšie požehnanie a druhorodený potom už takéto menšie, ale tiež bol požehnaný. A keď Jozef priniesol svoje deti pred Jakubom, viete, čo spravil Jakub? Jozef priniesol automaticky po jeho pravici toho staršieho a po jeho lavici toho mladšieho. Ale Jakub
takto prekrížili ruky. Takto prekrížili ruky. A to väčšie požehnanie dal na toho mladšieho. A Jozefovi sa to nepáčilo, hovorí, otec, on chcel strhnúť tú ruku. A hovorí, otec, však nie on je ten starší, ale tento je ten starší po tvojej pravici. Môžete si to prečítať, 1. Mojžišovi 48. A on povedal, nie, bol to dôvod, lebo ten mladší bude viac požehnaný, z neho výjdu viac národov. Čo nám? On to naozaj urobil z jedného dôvodu. Boh nám tuto niečo chce ukázať. Aj keď ty si možno myslíš teraz, že na to nemáš. Boh takto prekrižuje ruky. A posúva ťa z toho vyššieho miesta na to vyššie. Posúva ťa dopredu. On ti chce požehnať v každej oblasti tvojho života. Boh má prekrížené ruky. Keď si myslíš, že na to nemáš, ja ti chcem povedať, Boh práve teraz prekrižuje svoje ruky nad tvojou hlavou. Prví budú poslední, poslední budú prví. Nikdy nezabúdaj na to, že ty si krásny v Božích očiach. Aleluja! Že Boh ťa chce posunúť vyššie. Aj keď všetko vyzerá okolo teba, že je to zlé, že to nie je dobré, stále tu je Boh. Maj tú víziu v sebe. Maj tú víziu, aby si videl, že táto cirkev sa nebude zmenšovať, ale sa bude zväčšovať. A ak toto si udržíme viacerí, tak budeme vedieť ísť za tým. Ale ak necháme, aby náš život bol plný depresie, aj keď vykonáš hriech, padneš do hriechu, ale staň z toho, áno, staň z toho, poď pred Ježišom, ale nebuď z toho deprimovaný. Nebuď z toho deprimovaný, lebo keď budeš deprimovaný, tak to oslabne v tebe. A ja ti dnes chcem povedať, aby si išiel ďalej. Aby si sa zdvihol a išiel ďalej. Je to jedno, čo si spravil vo svojom živote. Je tu krv Ježiša Krista. Príjmi obeť Ježiša Krista. Maj víziu. A pozeraj na to, že Ježiš je tu. Je tu pre teba. Počuješ ma? Ja hovorím veľké veci teraz a naozaj vidím, aký by sme spali. Ježiš je tu pre teba. A vždy tu bude pre teba, nikdy ťa neopustí. Takže s ním dokážeš veľké veci. Nezabúdajme, čo spravil. Vymenil tvoje pyžamo, tvoj župán a dal ti biely župán. Ty si spravodlivý skrze Ježiša Krista. A keď niekto za tebou príde a povie ti, pozri sa, ty toto a hento ešte robíš. Ako sa tam môžeš postaviť? Jak tam môžeš slúžiť? Prosím ťa, povedz mi jednu vec. Ja som spravodlivý Ježišovi Kristovi. Je to blbé, aby sme naozaj súdili jeden druhého pre hriechy. Lebo každý jeden z nás padá do hriechu. Pozrite sa, Pavol bojoval s hriechom. On to písal z vlastných skúseností. A to je Pavol. Nie tento, ale ten Biblie. Padal do hriechu. Prosím ťa, uvedom si, že Ježišová krv je tu pre všetkých. A ten človek, pokiaľ sa príde pred Bohom a požiada odpustenie hriechov, tú chvíľku ho Boh očistí. Ale ty zostávaš v tom, že sa začneš na ňo hnevať. A potom nedokážeš rásť v duchu. Nedokážeš vyššie, tvoja viera nedokáže rásť. Amen? Boli ste dnes požehnaní? Zapamätali ste si jablko? Amen. Dobre, postavme sa, poďme. A ja chcem. A nie, ideme do... My sa nebudeme za vás modliť. Určite nie. Urob to ty sám doma. Boh je všade. Boh je v tvojej domácnosti. Boh je všade. Všade je okolo teba. Tak poďme sa iba modliť za to, aby sme naozaj dokázali pochopiť obeť Ježiša Krista.
Aj keď si to teraz ešte možno úplne nepochopil, ale ja verím, že Boh prichádza ten čas, keď Boh ti ukazuje, čo Ježíš za teba spravil. A ak to príjmeš, tak budeš žiť život slobodný. Budeš žiť život víťazný. Mne sa páči, keď čo sa modlí a hovorí, dnes sme víťazili, lebo sme naozaj víťazi. Kristu Ježišovi. Nie z našich skutkov, nie z toho, že sme dobrí, ale v Kristu Ježišovi. Takže poďme, zdvihnime svoje ruky. Otče, my naozaj prichádzame pred Tebou, Pane. A priznávame, Pane, že len Ty si svätý. Si svätý a mocný Boh. Áno, Pane, veľakrát hrešíme, Pane. Veľakrát padáme do tých istých hriechov, Otče. Ale prijímame dnešný deň. Obeť Ježíša Krista. To, čo Ježíš urobil na kríži. Dnes to sťahujeme a prijímame to pre naše životy, Bože. Prijímame to a vyznávame, že Ježíš Kristus zomrel za naše hriechy. Ale stal tretieho dňa a kráľuje. Dnešný deň, Bože, žiješ skrze svojho Ducha Svätého v našich životoch. Prosím ťa, Bože, pomôž ľuďom, ktorí sú v depresiách, ktorí si myslia, Pane, že oni nedokážu, že oni už nechcú ďalej. Prosím ťa, Otče, pomôž týmto ľuďom. Ukáž im, čo si kvôli ním spravil. A že Tvoja obeť nebola darma. Nebola tá, Pane, ktorá len tak nadarmo bola vyliata Tvoja krv. Ale Tvoja obeť nás očisťuje od každého hriechu, od každého previnenia. Tak ťa prosíme, Bože, naozaj, daj nám vízie, Pane. Daj nám väčšie vízie. Daj vízie, Otče. Vízie pre túto cirkev. Aby sme mali veľké a mocné vízie. Lebo áno, Bože, v Tebe to dokážeme. V Tebe sme víťazi, Pane. A dokážeme premôcť všetko, čo na nás príde, Pane. My sme silní, ale len v Tebe, Oče nebeský. Bez Teba sme slabí. No keď sme slabí, prichádzaš a Ty nás posilňuješ, Pane. Tvoje slovo nás posilňuje. Tvoje slovo nás posúva ďalej, Otče. Nechceme žiť život nábožný, Pane. Chceme žiť život plnej úprimnosti, Pane. Prosím ťa, pomôž nám, aby sme naozaj žili úprimne pred Tebou, Pane. Nič pred Tebou nemôžeme tajiť, Pane. Ty vieš všetko, Pane. Od založenia sveta. Poznáš i tento deň, Pane. Poznáš i týchto srdcia, Oče nebeský. Poznáš tú úprimnosť, Pane, dnešný deň. Každé jedno srdce, Oče. Ďakujem Ti, Oče. Ďakujem Ti a chválim ťa. V mene Ježíš. Amen, Oče.